Pani Zlatá, ako to vyzerá? Už koľko ľudí vám podpísalo petíciu? Dosť veľa, sa páči. Mladý pán, poďte sem. Koľko ľudí vám teda podpísalo petíciu? Dosť veľa. Tam má ten pán. Povedzte nám aj vy osobne, čo sledujete touto petíciou. Ako sa vás osobne týka táto problematika? Veľmi ťažko, ako toto, neviem, tak vám to znášame. Veľmi zle znášame, lebo ukradli nám veľa, ako ťažko peniaze a aj úroky by sme ani nechceli, len naše peniaze chceme, čo nám zobrali. Nic, ani úroky nechceme, len naše peniaze nech nám vrátia. Lebo keď nevrátajú, my pôjdeme, ako Čechách vrátili a tu oni kúpili auta, toto vílu, všetko, nech sa nehnevajú. Pôjdeme aj do parlamentu a nech robia, čo robia, ale to zle dopadne. Ľudia spojíme a pôjdeme do parlamentu. Ako aj povedali, zoberte si sekeru, minule novinoch bolo napísané, ak to už takým spôsobom neideme, ale keď toto nevrácajú, to neviem, ak to bude. Veríte, že sa vám peniaze vrátia? A neideme ani voliť, ani 50% nebude voliť. Vôbec. A parlamente, čo treba tam zrušiť, nech to odstúpia. Lebo len nadberajú do kešenia peniaze o seba. A takých ľudí obkrádajú, čo v skutočnosti ťažko sme zarobili peniaze. A naši sú mŕtvi pre tých skurvení vlády, že nám obkrádli. A toto my musíme to týkať. A sme chorlavé. A toto naše ťažké peniaze sú tam. A len propagovali. Prečo nepovedali, že no nedávajte tam, nedali reklamy. Aj na to mali peniaze. Pod reklamu nenapísali. A to som na to podvod. Pod reklamu nenapísali, že to je podvod. Veríte, že sa vám peniaze vrátia? Tak ja si myslím, mali by vrátiť, keby boli čestní, tak aspoň polovicu, lebo to boli veľmi ťažko zarobené peniaze. Ale zavádzajú so reklamou, nás oklamali. Budete ešte niekedy veriť, či už nebankovým subjektom alebo komerčnej banke? Žiadnej banke v živote už nikde. Ja už 1 korunu nedám a voliť vôbec nepôjdeme. Nikto, kto je okradnutý a chceli by sme, že kto by nám niečo pomohol vymôcť, tak toho budeme voliť. Je to prvá petícia v Rožňove? To je asi 3. petícia. A nič sa nedieje vôbec, nič ako pánom Dzurindom som osobne rozprávala tu. Som sa ozvala, pán Dzurinda, čo je s našim peniazom? A ešte posmech robil, nedostanete ani korunu. Tak má aspoň by povedal, že aspoň ani harier, na čo ste tam dali? A už ste predchádzajúce 2 petície poslali vláde? Prosím? Už ste predchádzajúce 2 petície poslali vláde? Poslali vlády. Či už ste odoslali tie petície vláde, tie predchádzajúce 2? Len teraz to budeme všetko posielať tam na ministerstve, všetko teraz posielame všetci klienti, čo sme tu v Rožňavskom okresi, čo ešte majú, budeme tam posielať.